Už takmer od začiatku sme boli presvedčení, že by sme chceli, aby Tvoja zem bola viac ako ten film samotný. Okrem filmu sme teda vyrobili aj knižku. Tá knižka má svojich autorov, aj svojich autorov textu, aj svojho autora ilustrácií. Samozrejme nadväzuje na ten film, ale nie je to ako keby to isté, čo je vo filme. Sú to nové príbehy, je to také pokračovanie filmu. Nás vlastne veľmi potešilo to zadanie, lebo nám dávalo veľmi voľnú ruku a nakoniec sme sa rozhodli, že najvďačnejšie bude, keď tie hlavné postavy Emma, Ricky a Tidling budú hlavnými postavami aj v tej knihe. A oni vlastne okrem toho, že sa tam príbehy odohrávajú v tej Tvoja zemi, tak sa stane aj taká vec, že pár príbehov je v realite, kde prídu Emma s Tidlingom a samozrejme musia sa vysporiadať s tým, že náš svet nefunguje úplne ako Tvoja zem. A okrem toho je ešte zaujímavá tým, že sú v nej mnohé nové vynálezy, ktoré v tom filme nie sú. A v podstate ešte je taká zaujímavosť, že všetky tieto vynálezy majú v tej knihe aj takú rozšírenú realitu, že keď si stiahnete aplikáciu do mobilu a zaberiete na ten obrázok, tak on sa vám rozpohybuje a rozanimuje. V knižke je vlastne 6 rozprávok a každá rozprávka má akoby o sebe takýto buď vynález, alebo teda jedno z toho je elixír a sú to vlastne vynálezy väčšinou prezidenta Tvoja zeme, čiže Amyho ocka. Na začiatku som teda dostal vizuál, ten 3D-čkový, ktorý teda je aj súčasťou filmu, alebo respektíve z ktorého sa film skladá. No a slobodu som dostal v tú, že som mohol teda vytvoriť si nové prostredie v tom mojom 2D kreslenom svete, s tým, že samozrejme sa postavy museli podobať tým, ktoré boli vytvorené pre film. Tak vizuál sme sa snažili poňať skôr dobrodružnejšie, keďže je to svet na pomedzi reálneho sveta a nejakého takého detského steampunkového sveta, odohrávajúce sa úplne vo fantastickom svete, v veľmi príjemnom subtropickom podnebi. Čiže to bol naozaj mix takmer všetkého. A okrem toho sme pracovali aj na hre, ktorá takisto je ako keby takým vedľajším príbehom toho filmu, že každý z tých projektov, na ktorom sme pracovali, mal taký svoj vlastný mikrosvet. Stretávame tam tie isté postavy, vizuálne sa držia všetky tie projekty toho istého, aby sme jednoznačne vedeli, že je to ten istý projekt, ale každý má ako keby nejaký svoj vlastný vesmír. Ako pri vizuáli sme sa snažili práve zachovať veľmi vierohodne vizuál toho filmu. Čiže napriek tomu, že to je vlastne 2D-čková hra, ktorá používa nejaký možno paralax na zobrazenie tretieho rozmeru, tak v podstate veľmi verne zachováva štilizáciu vizuálnu práve toho 3D prostredia, ktoré sa im podarilo vytvoriť vo filme. Používame rovnaké asety, snažili sme sa hrať so svetlom alebo pracovať so svetlom podobným štýlom, že nesnažíme sa o nejaký realizmus, ale práve o nejakú možno takú typickú animákovskú štilizáciu. Hra nadväzuje na dej filmu. Snažili sme sa tam vymyslieť nejaký komplementárny dej, aby ľudia, alebo deti, ktoré nevideli ešte film, alebo už videli film, tak aby si vedeli tú hru užiť aj bez nejakej predchádzajúcej znalosti deja, ale zároveň, aby im vlastne ten dej hry rozšíril ich zážitok z toho sveta, teda zo sveta Tvoja zeme. Pracujeme tam s príbehom, po slovensky sa to volá, že Lumáci, a ktorých vlastne dej rozvíjame. Snažili sme sa tam nasadiť na to takú trošku environmentálnu tematiku. Hráči alebo hráčky budú mať možnosť zachraňovať lumákov pred v podstate nazvime to environmentálnou katastrofou.
Takže je to taká akože paralela možno na globálne oteplovanie alebo podobné veci. Predo mnou je cesta dobrodružná, nástrah plná